začali mi vysvetľovať, ako sa my napájame na rôzne energie a čo to pre nás znamená pri čeneľovaní. Vyštartovalo to tým, že mám teraz problémy s mojím napojením na anielov, pretože niečo porobili. Hovoria, že to urobili nechtiac, akože nevedomky, ale urobili mi extrémne zle. A tak som, nariekala, že jak sa mi takéto niečo mohlo stať a prečo ja musím byť napojená zrovna na tú energiu, s ktorou nemôžem. Proste ja potrebujem stabilitu, pokoj a tá energia je taká, že proste každú chvíľu sa zmení. Naposledy prišiel Gabriel s nejakou fantastickou challenge, čo budeme musieť obaja urobiť, lebo konečne na to máme dostatok skúseností, aby sme to uriadili a neoplieskali jeden druhého o zem. Tak, jeden deň. Poď, ideme do toho. Ja už taká ako poučená, hovorím, a tak dobre, no tak pôjdeme. Druhý deň, to bolo o 24 hodín. Poď, ideme do toho. Dobre, ideme do toho. Na tretí deň príde, hovorí, vieš čo, už ma nezaujímaš. Ja už s tebou nechcem mať dočinenie. A ja som zaklipkala očami a hovorím, prosím, ja ťa nebudem posudzovať ako energiu. Vieš čo, týmto bodom pre mňa začínaš byť človek, urobil si toto a hento, u mňa to podliezlo všetky možné látky. Dovidenia. A tým sme prestali komunikovať. No a odvtedy nekomunikujem, to už je asi pol roka. A mám veľké problémy, pretože som sa energeticky odpojila a nedostávam to, čo by som potrebovala. Z toho vznikol aj ten problém, že sa mi to snažili tú energiu doplniť a urobili to, že rozsekli moju vlastnú. No a teraz som toto všetko v tej svojej bubline, ktoré ešte stále neviem, jak sa volajú, ale už to ani neriešim, tak toto som im tam všetko porozprávala a pojajkala som, že prečo zrovna ja musím byť napojená na energiu, ktorá ani 3 dní po sebe nedokáže držať svoje slovo. To, čo vyhlási, to, čo sľúbi, to, čo proste povie, že ide sa do toho. Lebo ja som tú iniciatívu nevymyslela, s tou prišiel on. Ja som bola happy s tým, že nič sa nedeje. On prišiel s tým, že sa ide niečo diať a potom o 3 dni to zruší. 3 dni mu to nevydržalo. No a tak toto som tam nariekala a vtedy som dostala vysvetlenie. Celý čas a celým spektrom sme napojení aj na ten energetický zvyšok v nás, ale dajme tomu, že to spektrum je dosť široké a niekto využíva túto stránku spektra a niekto využíva túto stránku spektra. No a tá prvá stránka spektra, dajme tomu táto, je tá, ktorá je nám našej vlastnej energii veľmi blízka. Má to svoje výhody a má to svoje nevýhody. Výhody sú tie, že nedochádza k nejakým pnutiam, nejakým nesúladom, nejakým podrazom, ale zasa nevýhodu to má, že my tú energiu takmer nevnímame. Pretože taká je podobná tej našej vlastnej, že to je ako keby sme to boli my sami. Niečo sa spýtame, sami si odpovedáme, jednoducho sme vyladení na tú stranu spektra, ktorá je veľmi podobná našej vlastnej. Cítime sa tam dobre, cítime sa tam pochopenie, ale nejakým spôsobom sa nemáme dôvod hýbať niekam, pretože nemáme dôvod niečo riešiť. A ešte to má jednu nevýhodu. Takmer si to napojenie neuvedomujeme. Čiže všetci tí ľudia, ktorí nečenelujú, v podstate sú vyladení len na tú veľmi podobnú energetickú sféru alebo energetické pásmo
Takže hovoria sami so sebou, hovoria si sami v svojej hlave a nie je to nič priepasne nové. A pokiaľ má takýto človek problém s pocitom vlastnej hodnoty, môže sa mu stať, že uletí a začne sa považovať za niečo božské. Pretože nejaké protiklady, nejaké protirečenia k nemu neprichádzajú, takže môže začať mať pocit, že je tak vysoko nad vecou, že toto sa ho už netýka a že už proste to bývajú tí ľudia, ktorí potom prinášajú správy od jediného úžasného mozgu tohto univerza ostatným ľuďom a snažia sa ich osvietiť zo svojej strany. OK, to je tá jedna strana energie a potom je tu tá druhá strana, ono je to také, že pásmo, ale teraz ideme na ten druhý protiklad, teda na ten druhý pól. A to je energia, ktorá je podstatne odlišná. Tá miera odlišnosti je rôzna, ale je odlišná tá energia od našej vlastnej. Má to obrovskú výhodu. Keď s nimi hovoríme, tak máme pocit, že hovoríme s niekým iným, že to nie je ja si tu žvatlem sama so sebou a vymýšľam si to. Jednoducho je to tak iné, a tak odlišný pohľad nám to dokáže dať alebo nasimulovať, že si uvedomujeme, že hovoríme s vyššou inteligenciou. Kam ju umiestnime, to už je na nás, ale proste uvedomujeme si, že toto som ja a toto je niečo, čo je podstatne múdrejšie ako ja a môžem sa s tým pozhovárať. Lenže tým, že je to odlišné a že my si to takto ľahšie uvedomujeme, má to aj tú nevýhodu, že niekedy sa to správa neštandardne k nášmu, povedala by som, k našej zóne komfortu, alebo teda k tejto strane energetického pásma, kde sa cítime dobre a pochopene, tak na tejto druhej strane môžeme zápasiť, môžeme prekonávať ťažkosti, môžu sa nám diať podrazy a perikoria. A to je presne to moje spojenie, napojenie na energiu Gabriel. Gabriel je odlišná energia, on je energia premeny. A ja som energia stability a mne je najlepšie, keď sa nič nemení a raz za 50 rokov možno treba vymeniť jednu žiarovku, ale nie viac. Uňho raz za 5 sekúnd dojde nejaký nový podnet. A teraz tieto dve energie sa zrážajú, bijú sa. On je možno trochu nervózny, ale ja mám pocit sústavných podrazov, príkorí a strácam dôveru. Takže toto mi vysvetľovali a hovoria mi aj, že z tohto hľadiska sa treba pozerať aj na to jeho trojdňový neschopnosť 3 dní udržať ten istý prísľub. Jednoducho u neho sa situácia zmenila, šup, hovorím s inou časťou energie, sa trochu zarotovalo, teraz iná časť energie mi niečo povedala mi to na to, aby ma vyprovokovala k reakcii. No a nikto nemohol vedieť, že ja zareagujem veľmi pragmaticky, akože dobre, keď ma už nepotrebuješ, nepotrebujem ja teba, dovidenia, dohovorili sme. Takže poučenie je 2 druhy napojenia. Jedno veľmi podobné ako naše, je bezproblémové, rozvíja nás, nemožno povedať, že by nás nerozvíjalo, ale rozvíja nás pomaly, nenásilne a nenúti nás opúšťať našu zónu komfortu. Druhé je veľmi prudké, veľmi naťahuje našu zónu komfortu a naše schopnosti chápať veci, ale rýchlo sa pri ňom učíme a získavame iný pohľad na celú situáciu. Získavame nie videnie človeka, videnie hmoty, videnie jedinca, ale získavame energetické videnie. Začíname seba aj zvyšok sveta vnímať ako energiu. No a než sa tam dopracujeme, tak je to bohužiaľ nepríjemné a často to bolí. A keď ste takí ako ja, že tá dôvera nie je najvyvinutejší sval vo vašej energii, no tak prvé, čo stratíte, je dôvera.